Vítajte v tomto krásnom priestore. Vítam vás v novej časti, novej série nových podcastov. Dnes sme sa stretli v Opalových baniach, v zasadačke. Vyzerá to tu na trochu netradične, ale keďže v bani je 6 stupňov, tak by to nebolo asi vhodné pre Hilde, že by zopakovala svoju poslednú premiéru v Opalových baniach. Čiže ako si k tomu prišla, že si sa stala huslistkou? Lebo mal som kamoša, ktorý bol šéf kuchár a skončil pri liati betónov. A potom viacero ľudí, ktorí zmenili svoje... Ja som chcel byť architekt, skončil som v marketingu. Povedz mi, ako to začalo vlastne? Povedz mi tvoj príbeh taký v skratke. Kedy v tvojej hlave vznikla myšlienka, chcem sa stať huslistkou? Som mala 7 rokov, tak povedala som mame, že chcem chodiť na hudobnú školu. Mali sme doma také staré husle po dedovi. No a ja som si na nich stále brnkala, páčilo sa mi to, no a potom mama ma priviedla do základnej umeleckej školy. Koľko si mala? 7 rokov, kde som potom rozvíjala svoj talent. No, bol to už január, takže nebol to september, ale učiteľ povedal, že ma zoberie a že všetko toto dobehnem, vlastne čo už tí žiaci od septembra preberali, či už z teórie alebo na husliach. A ešte mi povedz, veľa ľudí bude zaujímať tvoje meno. Lebo máš také exotické meno, svetové by som povedal. Tak ako si k nemu prišla? Moje meno Brunhilde Linzel mi dal môj otec, lebo on je Nemec, takže mám aj také nemecké korene. Brunhilde vlastne sa volá aj moja teta, otcová sestra, takže on chcel, aby som sa takisto volala. Linzel, to sa voláme všetci tak v našej rodine. Takže máme aj také západné korene. No a potom to ďalej pokračovalo tak, že ma to začalo baviť veľmi. Mala som dobrého učiteľa, no a postupne on ma pomalými krokmi naučil všetky tie rôzne prstoklady, etudy, ľudové piesne, koncerty, takže postupne sa to tak rozvíjalo. Čiže celú základnú umeleckú školu. A to kde bolo? V Košiciach? V Košiciach to bolo. Čiže ty si rodáčka z Košic? Áno, ja som rodáčka už z Košic. Si sa narodila už v Košiciach. Dobre, a po základnej umeleckej škole si pokračovala? A potom som pokračovala na konzervatóriu. No a vlastne tam som mala tiež vynikajúcich profesorov, ktorí ma naučili ďalej vlastne rozvíjať talent a vždy sa zlepšovať. Veľmi sa mi páčila klasická hudba, aj moderná hudba, no a vždy som si našla taký svoj štýl, ktorý by som niekedy chcela v budúcnosti robiť. Vyžadovalo si to aj cvičenie, jednak cvičenie tých etúd a stupní za toho všetkého, ale veľa mi to dalo. Tak vidím, že ti to dalo veľa, lebo mne sa veľmi páči táto tvoja Ďakujem pekne. hudba. Prečo ťa stredná škola, alebo stredná umelecká škola, alebo čo to bolo, konzervatórium? Nezmenila? Nestala si sa niečím iným? Tak, mohla som sa stať aj niečím iným, ale toto bola moja vysnená cesta už od malička, tak išla som si za tým. No a na konzervatóriu ma obohacovali aj iní profesori, radili mi, ako mám cvičiť, takisto aj moji spolužiaci, videla som, ako robia oni pokroky. No a na koncertoch sme mali možnosť predviesť potom výsledok svojho cvičenia. Máš ešte nejak spomenutých na albume, nejakých učiteľov? Tak je to pán profesor Štefan Demeter a pán profesor Kijovský. Super. Takže oni mi veľa odovzdali, sú to veľmi dobrí pedagógovia. Áno. No a veľa ma naučili, za čo som im veľmi vďačná. Čiže si úspešne ukončila konzervatórium v Košiciach a potom si pokračovala niekde ďalej študovať? Tak potom som ešte pracovala, pôsobila som pedagogicky v Sečovciach, tam som učila na Zuške 2 roky, no a potom som si povedala, že čo keď by som vyskúšala ešte ísť ďalej, sa zlepšiť, lebo ma to veľmi ťahalo ísť po tejto ceste. No a povedala som si, že vyskúšam ísť na prijímačky do Banskej Bystrice na Akadémiu umení. No a tam som ešte chodila rok na prípravu k jednému profesorovi. No a neskôr ma prijali, čo som bola veľmi rada a šťastná, že môžem pokračovať ďalej vo svojej ceste. Čiže si aj skončila Akadémiu umení? Áno. Tam ma vyučoval profesor Bohumil Smejkal. On bol veľmi dobrý človek, aj pedagóg.
takže veľa nás naučil, aj všetky ťažké prstoklady nám vysvetľoval aj hodinu trpezlivo. Popri akadémii som ešte vypomáhala v orchestri v Banskej Bystrici, potom učila som stále žiakov na Zuške, aj bola som s nimi na súťaži, kde obstali vynikajúco, tak bola som veľmi rada, že tieto informácie od mojich profesorov odovzdávam zase mladšej generácii mojim žiakom. Ešte by si mi mohla povedať vlastne, lebo na albume máš spomenuté nejaké tieto tvoje úspechy, čo sa týka nejakých súťaží. Hrala som v orchestri Musica Juvenalis, vo vynikajúcom orchestri mládežníckom. A ďalej som bola na súťaži Chalúbkovo Brezno s kvintetom Sečovským zo Zušky s učiteľmi, kde sme vyhrali laureátov, tak boli sme veľmi nadšení z toho. Takže práca na Zuške ma veľmi obohacovala, aj obohacuje učiť deti to, čo som sa ja naučila. Kde ťa tvoja hudba a tvoje umenie doviedlo? V rámci školy a v rámci akadémie? Tak v rámci akadémie sme hrali v orchestri Akadémie umení, kde sme mali veľa koncertov s rôznymi umelcami, napríklad aj Dalibor Karvaj, ktorých si veľmi vážim a ďakujem za to, že som mohla študovať na Akadémii umení a spolupracovať s nimi. Skôr som hrala v orchestri Musica Juvenalis, kde sme boli v Belgicku na medzinárodnej súťaži orchestrov. No a tam sme vyhrali prvé miesto. Takže veľmi rada spomínam na veľa profesorov, ktorí ma učili precíznosti a peknému tónu huslí. Je to zdĺhavá práca, to dlhodobé cvičenie 4-5 hodín denne, niekedy aj viac, stojí za to. No, tvoji susedia ťa musia milovať asi. Tak áno. Vrchní prchní. Moji susedia niekedy mi aj klopkali na radiátor. Že ešte jednu pesničku, prosím, že vrchní prchní. Tak nejak. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Ďaká, čaute, peace. Čiže po vysokej škole si ukončila vysokú školu, začala si sa venovať deťom, venovať profesionálnej hudbe. To znamená, viem, že si začala hrať v nejakých kapelách, alebo si vyformovala tieto kapely? Áno, tak už od roku 2013 som hrala v rôznych kapelách. Prvá bola Lady Jane, na čo si veľmi pekne spomínam. Mali sme pekné zážitky. Ďalšia bola napríklad Country Cantors kapela, alebo Veteráni. To boli country kapely, kde som zase načrtla do country hudby. Takisto aj kapela Blizzard. Takže veľa som sa naučila jednak v štýle country hrať, aké sa používajú tam, rôzne prstoklady, štýly. Ako dlho trvala táto tvoja cesta, keď si zoberieš od tej školy až do dnes? Tak táto cesta trvala vlastne veľmi dlho. Keď si zoberieme, tak trvala 38 rokov. Čiže vlastne od 7 rokov, no a boli to dlhé roky nácviku, snahy a trpezlivosti. Niekedy možno už som mala chvíľky, kedy sa mi nechcelo cvičiť, ale vydržala som. Kedy si začala učiť? Tak učiť som už začala počas konzervatória, počas posledného ročníka na konzervatóriu, čiže už v 5. ročníku. No a táto práca sa mi veľmi páčila. Učila som vo Vranove nad Topľou rok a pol, potom som učila v Sečovciach 5 rokov. No a potom počas toho učenia v Sečovciach som sa rozhodla ísť na vysokú školu. A potom popri tej vysokej škole som učila v Lučenci ešte 2 roky. V Lučenci? Áno. To si dochádzala z Košic? Nie. Aj z Košic som dochádzala, aj do Bystrice som dochádzala. Wow, klobúk dole. A ešte medzi tým si hrala v kapelách? Potom som hrala v kapelách, keď som skončila vysokú školu. A kedy si začala učiť v Košiciach na Zuške? V Košiciach som začala učiť v roku 2009 na jednej Zuške, 5 rokov, no a potom v roku 2014 som začala učiť na druhej Zuške. Ako vznikol v tvojej hlave nápad vytvoriť album? Prečo vlastne si sa rozhodla
vytvoriť vlastný album? Tak bol to môj celoživotný sen. Vlastne každý umelec, aj hudobník túži potom, aby jeho umenie bolo spropagované aj medzi ľuďmi, aby prinášalo radosť ľuďom. Podobne aj ja som sa snažila o to, podarilo sa. Takže bol to môj taký dlhodobý sen. Ako sa ti podarilo? Najspalilo. Tak na Palio som mala dobré ohlasy, takže som si ho vybrala ako svojho zvukového inžiniera, no a bola som veľmi spokojná. Bol ochotný, ústretový a veľmi mal ľudský prístup. Teraz mi povedz, Pali, ako vzniká taký album? Lebo veľa ľudí netuší, čo je za tým, koľko práce je za tým. No, tak najprv musí mať človek sen. Hilda má sen a mala sen. A ja som zase ten, ktorý rád plní sny. Takže takto to nejako prebiehalo. Čiže stretli sme sa, dohodli sme sa na nejakých v podstate smeroch, kam chceme ísť s tou tvorbou. A začali sme spolu tvoriť. A vytvorili sme jeden krásny album, ktorý máte možnosť vidieť tuto. Ako je to proces, ktorý trval 2 roky. Venovali sme tomu maximálne úsilie a maximálnu precíznosť, aby to znelo, ako to znie. Aby tie melódie, tie harmonie, ktoré sme spolu sa snažili nejako priniesť pre ľudí, mali zmysel pre Hildu. A aby to bolo výpoveď jej života. No? Aby ten obraz, ktorý sme spolu vytvorili, aby proste zodpovedal tomu, čo ona cíti a čo chce ľuďom odkazovať ďalej svojou hudbou. Čiže ona sa rada smeje a rada tým albumom aj sa snažila distribuovať tú radosť z tej hudby, ktorú robí. Takže takto to celé vzniklo. Bolo to na jednej strane krásny proces, na druhej strane obdivujem aj Hildu, že mala trpezlivosť a prekonala všetky prekážky, ktoré pri takejto tvorbe albumu sú. A vedzte či nevedzte, vždy to je potom najkrajší pocit, keď tými prekážkami človek prejde a ten svoj sen si splní. Takže tak. Ako dlho, vidím na albume 10 pesniček, jedna pesnička, ako dlho trvá náhrať jednu pesničku a koľko energie a koľko ľudí je potrebných napríklad k tomu. Ne? To je taká vaša otázka na obidvoch, lebo ja si to neviem predstaviť. Povedzte mi. Tak jednu pesničku trvá nahrať napríklad mesiac alebo niekedy aj viac. Záleží od toho, koľko dní trvá, kým napíšem tú skladbu. Takže niektoré skladby vznikali tak, že ja som si ich napísala, predstavila som si, zabrnkala na husliach, napísala som ich do nôt. No a niektoré skladby vznikali takto. Potom som prišla do štúdia k Palimu, kde tak raz za týždeň sme sa stretli a pracovali sme napríklad od 8. do 12. Napríklad Pali urobil podklady k mojej skladbe, ja som mu zahrala, čo by som asi chcela, on mi do toho vytvoril podklady. Čiže od 8. do 12. hovoríme od 8. rána do 12. obeda a potom si šla do Košic, do školy, potom som učiť a pracovať. Zase sa to opakovalo. Áno. Čiže je to veľmi náročné časovo. Vytvoriť pieseň nie je ako ísť do obchodu a kúpiť si chlebík, to nie. Prídeš do štúdia, chceš vytvoriť nejakú pieseň, ale ten nápad nepríde proste, vieš. Čiže je to kreatívny proces. Hej, a nie vždy ten pekár sa mu ten chlieb podarí. No. Takže niekedy musíš napiesť až 5 chlebov a ten jeden si vyberieš, ktorý budeš v podstate distribuovať medzi ľudí. Ale my sme mali veľké šťastie s Hildou, že to spoločenské pečenie tých piesní bolo o mnoho lepšie, lebo keď robíš niečo sám, tak nevždy máš taký dobrý feedback sám so sebou. Proste trvá to dlhšie, je tam frustrácia. Ako náhle to robíš s viacerými ľuďmi, tak proste ten proces pečenia tých piesní je o mnoho rýchlejší. Lebo proste je tam nielen tvoj vklad, je tam vklad aj iných ľudí. Hej, a ideálna kombinácia sú dvaja ľudia, ktorým vyhovuje robiť spolu a obidvaja sú otvorení novým nápadom a nemajú problém s egom. Hej, to je úplne ideálna kombinácia. No, to je základ. To je základ, no. Ale zase, keď sa stretnú... Ochota príjmať konštruktívnu kritiku, to je základ. Keď tvoríš, tak tam nejde o tú
kritiku, tam ide o to, čo ty cítiš pri tom, čo keď počuješ proste, toto je super. Hej, tam nejde o kritiku vôbec. No, tam povieš, konštruktívnu tému. cítim to. Pracujeme na niečo spolu a tvoríme niečo, že by zanechalo v ostatných ľuďoch pocit. Keď sú dvaja zladení, tak povedia si, cítim to, je to super. A ten druhý, mne sa to tiež páči, cítim to, hej, a vtedy je dobrý výsledok proste. A s Hildou to šlo úplne ľahko, lebo proste sme, myslím, že naladení na rovnaké frekvencie, máme rovnaké vnímanie, rovnaké cítenie tej hudby a bolo to úplne ako krásny proces, hej. Čiže čo sa týka toho procesu, vždy záleží, s kým robíš, ako robíš a musíš stále brať do úvahy, že nie vždy ten chlebík vyjde. Hej, čiže musíš aj príjmať to, že niekedy urobíš pieseň, ale nie až taká reprezentatívna, alebo dnes sa mi to páči, ale čo o týždeň. Tak preto je tam, že každý týždeň, raz do týždňa je ideálne sa stretnúť, niečo sa urobí, potom ideme obidva svojím vlastne smerom domov a po 3 dňoch si to vypočuje, že zistíš vtedy a zistíš, že a stále sa mi to páči. A je to dobré, vieš. A vtedy potom o týždeň sa zase stretneme, no ideme na tom robiť ďalej proste. A to je taký proces nekonečný. Ale keď to proste funguje, tak ten chlebík chutí. To je zázrak. Vtedy ten zázrak vzniká, keď to funguje. Tak. Tak veľmi dobre sa pracovalo s Palim, pretože vždy bol ochotný niečo, keď ja som skúšala, tak bol ochotný mi to púšťať dookola. No aj ten proces nahrávania je taký niekedy ťažší, keď treba vždy nejaký úsek si aj zapísať do nôd a dookola to zopakovať viackrát, kým to nie je tak úplne čisté. Kým to nie je perfektné. Album má 10 piesní, nahrávali ste to 2 roky. Začali ste, predpokladám, ty si začala s piesňou Sfumato, lebo to bola vlastne tá prvá pieseň, ktorá ťa vlastne naštartovala asi na celý album. A vlastne k tomu vyšiel aj prvý klip tvoj. Áno. Potom ste začali spolupracovať a začali ste tvoriť a tohto roku vyšiel prvý klip teraz, v novembri, koncom novembra. Takže každá skladba vlastne je odrazom nejakého cítenia alebo ako vnímam hudbu. Napríklad Happy Hair Dance je veselá skladba, Labyrinth of Time je takisto veselá skladba, aj Chocolate Cream. Takže keďže ja mám rada čokoládu, tak ma napadol taký názov. A Planet of Opal Elegance asi bol asi jediný názov, ktorý sa vytvoril na základe klipu. Áno, no a natáčanie v Opalových baniach bolo tiež veľmi zaujímavé a inšpirujúce pri 6 stupňoch. My sme sa vlastne spoznali tak, že Páli mi povedal, mám veľmi dobrú kamošku, nahrávame album a chcela by sa s tebou rozprávať o klipe. Asi takto, ja by som to povedal, alebo jak to bolo, Páli, povedz mi. Ja už si to úplne nepamätám, ale určite som... Nechcem sa na to. Som sa bavil s Hildou, že proste keď už máš ten album o chvíľku hotový, tak treba ti urobiť nejaké promo a nejaké PR a takisto aj nejaký obal. A myslím, že to bolo v tom kontexte, že som ťa naviedol, alebo teda Hildu som naviedol na teba hlavne kvôli obalu. A potom ste sa zakecali a ty si dal nejaké vízie, ktoré by mohla realizovať ďalej v rámci PR. Tak vlastne. A tak ste sa už vy potom dohodli na klipe, čiže... Podobne ako s Borsukom, s Tera Borsukom. Hej, no. Tam, kdežto tak vzniklo nevinne. No ale veď to je najlepšie takto, že proste sadnú si ľudia a dokážu tvoriť spoločné hodnoty. Ja som nepoznal, nepočul som nič vlastne, lebo my sme sa rozprávali o klipe a o spolupráci, že chceme vytvoriť nový klip na pesničku, ktorá ešte neviem, aká bude. Ty si možno vedel a ja som nevedel. A v podstate, že máme nejaký časový horizont, ktorý nevieme, kedy bude. No a prvá vec, čo ma napadla, je, že tým, že si huslistka a hráš piesne, ktoré sú vhodné pre akékoľvek publikum, konečne interpret, ktorý je hodný toho, aby sme ho dokázali obliecť a navlieknúť mu taký šperk, ktorý by ten opal a ten šperk neznehodnotil. Ale hľadali sme umelca, ktorý svoj hudbou môže prekonať hranice Slovenska. A svojím myslením hlavne. A teraz som veľmi rád, keď si rozprávala o tom, ako dlho si cvičila, že sa mi podarilo vlastne spojiť ten Jofín vlastne s opalovými baňami aj s tebou, lebo ten opal zreje milióny rokov a vlastne tvoje umenie tiež
trvalo, kým si ho dostal do tejto podoby. Kvôli tomu som bol taký spokojný a rád, že môžem spolupracovať s tebou. Ja som takisto rada. No. A všetci od Opálových bání cez Jofín boli veľmi radi, že môžu spolupracovať s tebou. To bolo také vzájomné. A dostala si ateliérové šperky neskutočnej hodnoty, veľmi krásne, a ktoré doplnili celý vlastne ten klip, ktorý bol natočený v najstarších Opálových báňach na svete. A ten proces to už bol extrém. Hej, samozrejme, v 6 stupňoch. Tak ja som veľmi rada tiež, že som natrafila na teba a dobre sa mi s tebou spolupracovalo, takisto aj s Igorom, aj s Marošom, takže veľmi sa mi páčil ten nápad natočiť klip v Opálových baniach. Má to takú svoju energiu a v Opálových baniach je taká zaujímavá atmosféra, taká tajomná. Takže rovnako ako aj tá hudba vykresľuje tú atmosféru v Opálových baniach. Tak som bola veľmi rada a som aj vďačná, že som mohla natáčať. Bolo to také inšpiratívne, keďže sme to zrobili v minimálnom obsadení, keďže sme boli v Opálových báňach, ktoré sú, po prvé je to báňa, po druhé je to chránené územie. Niečo, čo si bežní ľudia ani nevedia predstaviť, ale páčilo sa mi na tom, že to bolo veľmi jednoduché, že si prijala moju myšlienku spraviť to veľmi jednoducho. No a spoločnými silami sme vytvorili klip, ktorý je zaujímavý a je taký eterický a taký tajomný a spolu aj s tou hudbou. Povedz im, prečo by si mali pozrieť tvoj klip a prečo by si mali vypočuť tvoju hudbu. Tak, mali by si vypočuť moju hudbu preto, lebo chcem im priniesť niečo nové, ako spojiť elektronickú hudbu s klasickými prvkami. Tak jednak sú to aj elektrické husle, kde sa dajú využiť rôzne efekty, takže aj ten efekt je zaujímavý na tej skladbe a takisto aj ten opál ako kameň je taký zaujímavý, keďže je to aj najstaršia opálová baňa, tak celý ten proces bol zaujímavý. Točili sme 2 hodiny, takže potom už bolo trošku chladnejšie aj v tých šatách. Klobúk dole, lebo ty si tam bola v šatách tak ako vidíte na obale. Aj tie fotky, aj fotky na album vznikli vlastne v Opálových báňach. Hilde, ty si ani nevedela o tom, že ťa fotím. No, potom som sa dozvedela, že to bude, že vlastne máme fotku už aj na titulný obal CDčka. Lebo to som vtedy ešte nevedel, že budeme robiť CDčko, obal. Ale teba to napadlo tak hneď, takže bol to veľmi dobrý nápad, lebo aj ten obal CDčka má takú svoju atmosféru a veľmi pekne si ho celý dorobil, takže je to veľmi pekne. Veľmi sa mi páči. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Ďaká, čaute, peace. Na čo sa chceš v hudbe najviac sústrediť? Aby som im odovzdala takú radosť, že keď odídu z môjho koncertu, aby si povedali, že to bol veľmi pekný koncert a sme veľmi radi, že sme boli. Tak môjim cieľom s albumom je čo najviac osloviť ľudí, a či už na sociálnych sieťach alebo koncertami, tak aby videli, akú hudbu tvorím, a čím ma inšpirovala. Kto je tvojim ideálnym poslucháčom? Tak ideálny poslucháč je napríklad ten, kto si pozrie môj klip napríklad, alebo na koncerte počúva pozorne, zaujme ho moja hudba. Ja by som povedal ešte k tomu, že je to človek, ktorý rád si počuje kvalitnú hudbu. Prečo si vybrala práve Gas Club v Košiciach? Tak Gas Club som si vybrala preto, lebo jednak je to taký známy klub, kde chodí veľa známych osobností. No a páčia sa mi koncerty, ktoré tam robia, páčia sa mi, ako pristupujú k umelcom a celkové sa mi páči vlastne ten priestor a je to má to takú atmosféru. Aké okamihy zo svojej kariéry by si chcela, aby si publikum zapamätalo alebo zdieľalo hlavne? Keď dneska máme taký uponáhľaný život, aby sa trošku zastavili, či už na koncerte alebo doma pri čaji večer a pustili si CDčko. Tak aby si tak oddychli trošku. Posteli.
napríklad. Napríklad v aute. Máš nejaký virálny zážitok alebo skladbu, ktorá bola topka? Tak mám zatiaľ niekoľko, tak napríklad aj tá Hmla Sfumato má celkom pekný počet zliadnutí, no a takisto aj Planet of Opal Elegance je tiež vynikajúca skladba. A ja. Čo je podľa teba na tvojej hudbe najoriginálnejšie? Najoriginálnejšie je Najunikátnejšie, najoriginálnejšie? asi to, že vznikajú vo mne, vo vnútri, no a potom ich viem preniesť či už na papier, alebo cez struny, cez husle ich viem preniesť vonku. Spojila si z prvky modernej aj klasickej hudby? Ako sa ti to podarilo? Tak ja tiež rada počúvam veľa umelcov, ktorí robia klasickú hudbu, aj modernú. No a ako to oni spájajú, tak zobrala som si z nich taký príklad a z niektorých mojich interpretov, ktorých rada počúvam, tak vždy som mala taký cieľ skúsiť urobiť takú hudbu. Čiže je tam zaujímavé aj pre klasického poslucháča, že príde na koncert aj ten klasický poslucháč, aj ten, ktorý má rád modernú, populárnu hudbu, tak vlastne spoja sa dva typy ľudí. Čiže ty taká slovenská Vanessa May, alebo ako by som to povedal, veci ty mi povedz. No, Hilda je Hilda. Hilda je unikátna, jedinečná, naša, slovenská. Originál z Košíc. Originál z Košíc. Ale dokáže prejsť aj na zahraničné trhy, lebo tá hudba je fakt svetového formátu, takže ja jej držím prsty, že by sa jej to podarilo. To je otázka. S ktorými hudobníkmi si spolupracovala na albume? Tak boli tu hudobníci, jednak Pali Fecik, ktorý mi nahral elektrickú gitaru a bas-gitaru, takisto aj sample a klávesy, no a aj iné zvuky. Potom to bol saxofonista úžasný, Mario Gapa-Garbera, ktorý si so mnou zahral na poslednej skladbe Chocolate Cream, kde nahral veľmi pekné solo. Ale ja viem, že ste ešte aj kolegovia. Sme je to aj pravda? kolegovia, áno. Čiže on učí. Takže sa aj poznáme. Chodíte po spoločnej chodbe. Čo ťa priviedlo k tomu, aby si sa stala pedagogičkou? Čo sme vlastne celkom pekne prepojili? Tak vlastne, keďže mne sa niekto od malička venoval, od mojich 7 rokov, tak som to vnímala ako veľmi také obohacujúce, čo ma tak zasiahlo. No a chcela som vlastne to odovzdávať aj ja mladším generáciám. Veľmi sa mi páči táto práca, je to obohacujúce aj pre mňa, aj pre iných ľudí. No a keď vidím, že moji žiaci, aké majú potom výsledky, tak ma to veľmi teší. Alebo napríklad, keď začnú tvoriť svoju hudbu, alebo keď začnú hrať v nejakej kapele, v ľudovom súbore, tak mám z toho veľkú radosť potom. Takže je to také obojstranné, že ja ich obohatím a potom oni zase mňa. Pali tiež začal učiť, aj učí na škole umeleckej, na súkromnej umeleckej škole. No a teraz už mám vlastnú školu. Už máš vlastnú školu online ale ja by som mal tiež asi začať. Určite áno, odporúčam, lebo vlastne učenie je také perpetuum mobile, vieš, ako ty dáš, ale dostaneš to úplne v inej podobe. Plánujem. Mám v pláne nejakú akadémiu mojich vedomostí, čudných vedomostí. Netreba sa báť, treba začať. No. Existuje nejaká spolupráca, ktorá by mohla pritiahnuť pozornosť médií alebo sociálnych sietí? To je taká trošku iná otázka. Tak určite existujú interpreti, s ktorými by som rada spolupracovala. No a zatiaľ nebudem prezradzať meno, ale určite nadviažem aj spolupráce s zaujímavými ľuďmi. Čiže budeš koncertovať do Kanády, do Ameriky? Tak napríklad, do alebo Ruska, do Afriky. Do Afriky? Kde sa mi aj naskytá možnosť prísť hrať na koncert. Ja som to vedel, že Hilda je svetový. Ona už vo svete, ešte my o tom nevieme. Hej? Ale vidíš to ako... To si mala povedať skoro, by som sa aspoň opýtal nejaké detaily. Dobre, ale tak, nechám to na teba. Tak samozrejme odnesiem aj im CDčka, možno sa im táto hudba zapáči a budem tam chodiť opakovane. Jednak za mojou rodinou a jednak za koncertami. Držím palce. To je... Super. To je prvý highlight tvojej budúcej kariéry.
Ako to plánuješ Tak vlastne mladá schodiť? generácia, verím, že bude vnímať môj album pozitívne, keďže sú tam prvky modernej hudby, funky a rôzne iné skladby, ktoré mladí ľudia počúvajú. Takže verím, že sa uchytí aj medzi mladými Čiže ľuďmi. môžu to používať vo svojich TikTokoch a tak ďalej, hej? Že budú Samozrejme. veľmi virálne. Budem rada, keď to použijú. No ja mám 1000 otázok, Lebo ale neviem, či máme toľko času. Hej? Ja sa chcem z teba spýtať, ako prebiehal proces nahrávania albumu a čo ťa najviac prekvapilo. A obidvoch vlastne sa chcem spýtať. No proces prebiehal hladko, prekvapilo ma snáď len to, že nikdy som nekomponoval a nearanžoval hudbu len pre husle. Vždy to bolo buď pre nejakého speváka, speváčku, interpreta, kapelu a tak ďalej. Ale zase, keďže som aj ja kedysi hrával inštrumentálnu hudbu, tak som to mal trošku ľahšie, ale tvoril som pre gitaru, nie pre husle, čiže toto bolo pre mňa také iné. Ale na druhej strane veľmi rýchlo som sa ako keby prehodil tú výhybku a išiel som týmto smerom, že som sa snažil porozumieť Hilde a jej potrebám, že čo vlastne, akú hudbu ona má rada. Sadli sme si, pustila mi, že čo ona počúva. Snažil som sa pochopiť, ako cíti tú hudbu, ako cez ňu tá hudba ide. Lebo hudba to nie je ako auto, že sa to naučíš ovládať a vieš šoferovať, nie. Hudba je o emóciách, vieš. Takže snažil som sa pochopiť, ako vníma tú hudbu Hilda, aby som potom vedel s ňou ten album urobiť čo najefektívnejšie. To je zlé slovo, čo najhladšie, že by ten proces bol pre nás oboch prirodzený. Lebo tam, kde je prirodzené niečo, tak tam to ide samo. Aha, to ako malé deti, hej. Oni sa prirodzene učia chodiť, hej, rozprávať, hrať, to je proste, oni to nemusia, vedia, ako majú osloviť svojich rodičia. Oni nevedia, že sa učia. Oni nevedia, to je prirodzené. A takisto aj ten album tak ja pociťoval, že vznikal prirodzene, takže, ale na to, aby to tak šlo, tak sme sa potrebovali trošku zladiť s Hildou, čo myslím, že sa podarilo a ako je to počuť aj na albume, takže vznikal veľmi ľahko. Tak pri skladbe Hmla bola mojou inšpiráciou vlastne ten názov Sfumato. Je to vlastne z maliarského výrazu, ktorý používal Leonardo da Vinci, takže maľoval také ako keby zahmlenie. No a vlastne súvisí to aj s tým, keď tak obrazne povedané, keď ráno vstaneme napríklad, vidíme, čo všetko máme dneska urobiť a aké problémy máme vyriešiť, tak vlastne počas dňa už sa to všetko tak vyjasní, čiže tá hmla prejde, no a odrazu vieme už, ako vyriešiť problémy, takže je to aj z maliarstva niečo a kúsok aj z praktického života. Tak Pali jednak je veľmi dobrý človek, takže tá spolupráca bola veľmi obohacujúca a prišla som s nejakým nápadom a Pali hneď to vedel zužitkovať, hneď mi urobil podklad a pýtal sa aj na nástroje, takže sedela som tam a hneď sa ma pýtal, môže byť niečo, nemôže byť niečo, alebo nejaký zvuk. Takže sme to tak doľaďovali všetko, ako keď sa pucle skladá, že napríklad jedna farba, druhá farba a vznikne z toho pekný obraz. Povedz mi takú pikošku, čo sa ti stala počas tvojej hudobnej kariéry? Tak raz, keď sme hrali s kapelou na jednom koncerte, tak prišla nečakane veľká búrka a začalo krupy byť, silno padať dážď, no a rýchlo sme museli pobaliť nástroje a všetko baliť rýchlo na pódium, no taká zmokli tie tvoje drahocenné husle. Podarilo sa, trošku. To prežila si aj. Ktorý úryvok z tvojich skladieb by si chcela, aby si ľudia, mladá generácia púšťala čo najviac alebo zdieľala? Tak napríklad je to aj skladba Endless Violin Fantasy. Páči sa mi, ako začína. No a takisto aj napríklad Labyrinth of Time. Je to taká skladba moderná a určená pre také mladšie publikum s takými prvkami funky. Čo ťa najviac baví na husliach? A ako je to možné, že si tak dlho vydržala? Na husliach ma najviac baví to, že dá sa na nich cvičiť aj dlhé hodiny, že človek sa zavrie do izby a je tam aj 4 hodiny. A vlastne, že napríklad, keď má nejaký problém alebo nejakú smutnú chvíľku, zoberie si husle a nemyslí na to, čo sa deje, aké má problémy.
že preniesie sa do toho hudobného svetu, do tej inej atmosféry. Vás obidvoch sa chcem opýtať, aký je momentálny stav slovenskej populárnej hudby a aká je podpora slovenských muzikantov, umelcov postupne. Najprv veci, Pali. No, podpora slovenských interpretov je podľa mňa Ako to vidíš? dobrá, ale mohla by byť lepšia. Uh-huh. A na stav v slovenskom rybníku umelcov, ja myslím, že je fajn. No. Keď si zoberieme to, že umelci by mali prinášať radosť ľuďom, tak sú ľudia šťastní, sú radostní. OK? OK, nebudeme sa vyjadrovať. Maslo je lacnejšie. Nie, ako s politikou to nemá nič spoločné. Hudba je čisto pre ľudí. Není to preto, aby som teraz niekoho súdil alebo na niekým lámal palicu. Nie, proste ja robím hudbu preto, aby ľudia mali z toho radosť. Aby proste pociťovali lásku medzi sebou a proste, aby to v nich nejaké emócie, nejaký obraz vytvorilo. A keď sa to darí, tak budem rád, že proste považujem sa tým pádom za človeka, ktorý je nejak podstatný a mám nejaké využitie a prinášam niečo pre spoločnosť. Čiže keď hudbu, ktorú robíme spoločne, alebo hudba málo kedy je, že robím niečo sám, ale je to vždy kolektívna vec a ten kolektív prináša iným ľuďom pocit šťastia, pocit lásky, pocit nejaké emócie, tak je to super. No. Krása. Tak áno, je to tak, ako Pali povedal. Takže je to aj o tých vzťahoch medzi ľuďmi, že niečo sa odovzdáva, niečo sa prijíma, takže je to vždy napríklad aj s publikom, že ja im zahrám koncert a oni mi naspäť odovzdajú ten potlesk, tak je to veľký príliv energie a veľmi to inšpiruje do ďalšej práce. Čo pre teba znamená byť vzorom pre mladých hudobníkov, keďže si učiteľka, pedagogička? Tak znamená to pre mňa veľa, pretože to, čo som sa ja naučila od mojich profesorov a učiteľov hudby, odovzdávam teraz iným, tak sú tie rôzne nápady alebo rady. Takže toto som rada, že môžem odovzdávať mojim žiakom. A potom, keď vidím, že majú úspech a radi hrajú, či už si zahrajú doma, alebo už hrajú v iných kapelách alebo v súboroch, tak ma to veľmi obohacuje. Máš nejaký obľúbený výrok, frázu alebo niečo, čo by si chcela? Tak napríklad je to výrok, že nikdy nie je neskoro začať. Alebo včera bolo neskoro. Alebo ísť si za svojím cieľom. Takže aby sa niekto nenechal odradiť, keď má nejaké problémy v hudbe, že nejde mu to, alebo má prekážky, tak môže to skúšať ďalej. Čiže nech po prvom neúspechu nezloží hneď husle a nech nejde niekde, ale nech opätovne vstane a nech zase skúša niečo ďalej. Veľmi pekne si na to všetko odpovedala. Poďme sa. No a ja by som chcel ešte na záver poďakovať Opalovým Baniam, že nám umožnili natočiť klip v ich vlastne v múzeu. Ďalej by som chcel poďakovať Marošovi Turekovi, konateľovi, za to, že nám umožnil nahrať podcast v jeho krásnej zasedačke v Opalových Baniach. Spoločnosti Ofin za to, že nám zapožičal vlastne šperky a že nám pomáhal pri natáčaní klipu. A veľmi pekne ďakujem všetkým ľuďom, ktorí si kúpia toto CDčko a podporia tvoju tvorbu, Paliho tvorbu a slovenskú tvorbu všeobecne. No, však nech sa šíri láska. A láska, peace. Šťastné a veselé, šťastný nový rok a minimálne 3 lajky na tomto videu. Ďakujem. Čaute. Čaute. Čaute.